Takže vás vítam na nepravidelnom kanáli. Nachádzame sa v bikeparku Skolnity, Poľsko. Už sme tu vlastne od včera, dali sme si nejaké endura. Ukážeme si niečo o bikeparku, pretože Instagramky vravia, že je to tu dosť dobre. Takže sa poďme pozrieť na to, čo tu je. Je tu nejaká Tiger Line a nejaké ostatné veci. Sme už celkom unavení, keďže pol dňa sme zabili na endurách, na nejakých ilegáloch, tak vidíme, čo to dá. Ideme nejaký trail. Akože všetky traily sú tu krásne. Poď, poď. Papradie. Dobrá rozmrdanica celkom. Jak sa volá tento trail? Jako? Korfu? Roxy. Jak Quicksilver. Chápem. Vstup surovo zbroňovaný. To znamená? Vstup zakázaný. Takže sme dobre. Tak poďme. Či? Čakáme? Čakáme ich. Tak nejdeme. GoPro start recording. Koľko náš plán lidský stále tu OK. Pekné. Celkom mi vysúva topánky z pedálov. Hríby! Hríby! Požontek. Čo znamená požontek, neviete? Lebo to slovo sa mi len tak dostalo teraz do hlavy v poľskom lese. Tropik, fajný. Po smaku kakaovém, lesným. OK, takže druhá časť Roxy Trailu, že vraj už strmšia. Čo to je rozjeb? OK. Inak berme do úvahy, že je pred 9 ráno, že moja ranná rutina, káva s horálkou, ešte nebola. Dal som si len croissanty, asi 9. Teraz čo, kurva? Stred. Práva či ľava? Doprava. Požontek. OK. Dám si pauzičku, ak sa neurazíte, lebo trošku ma zgňátajú ruky. Endo, poď endom. Endom? OK. Tu máme troška strmšie. Nice, dobre. Wow. 29 som nehal doma. Ideál. Aha, peň. OK, pekná pasáž. Aj paprade. Pekný požontek. Čo znamená požontek? Požondek? Požontek. Poriadok. Aha, dobre. Tak teraz to bude mať úplne iný význam. Teraz tam. Požontek. Zjedz mi požontek. GoPro start recording. Dáme to okolo stromu. Podbehnúť si to najlepšie. Idú naši e-bikery, poďte e-bikery! Ťažko sa mi vytáča. Poď. Stojí v stope. Poď cez nohu. Ale on to musí dobrzdiť, on má baterku. Ja, to je pravda vlastne. A? Nič. Yeah. Easy. Easy, to je pre e-bikerov skala, aby si mohol dobrzdiť. Poď. Nice. Koľko neviem, pozri o to. E-bikery. OK. Koľko úplne bolo vidno tú baterku, jak vám pomohla. No. Že? Poďme. Switchbacky do skaly, ktorá je mokrá. Aha, endo.
Ideš endo? Ideš endo? Dostal si jedného malého pokorného na toto. Jedného malého pokorného? Ty kokot! Prevodník mínus. Tu sa nezmestím rajdami, to čo je? To čo je? Ty kokot. Dobré. Dobré. OK, aký prales, ty kokos. Hej na to. OK. Yes, dobrý triple. Nice. Ostré kamene. Au, Rafik, minus. Jaký kokocen dal strom do stredu trailu. Zlá stopa, ale nevadí. Popasujeme sa. Nazdar, Klaudia. Môžete pokračovať dál. Poď. Ono to. Druhý pokorný. Nice. Aha. Pokorný ľavo. Tretí pokorný. OK. Nevládzu mi ruky už. Yes. Ale náročné na ruky. Pozrite, čo som vyfasoval. Šnúrku a svojho vlastného e-bikera. Dobre. Toto je vlastne ešte výhodnejšie ako mať e-bike, lebo ja vlastne ani nič nemusím robiť. On musí aspoň šlápať. Ty nešlapeš. No. Ale tak dobre budem, no. Také intro, čo je to za trail? Je to skurvený trail, veľmi strmý. A volá sa? Volá sa Jig. Jig. Takzvaná sviňa. Jig. Takzvaná svinka, no. OK. A môžeme čakať ostré pasáže. Yes. To tebe stačí obyčajná zubná pasta. Pre kokotov. Takú kotov. Hlinu to pičano tak najebať. To tiež zeškrabe, než hladko z hubu. No dobre bolo. A nepieskuje sa zubný kameň? Pieskuje sa, jasne. Všetko sa, ono by všetko. Let's go, motherfuckers! Píče! OK. Ale dobrý podkladík. Nestíham žmúrkať a schnú mi oči. Prosí. Chlapče. A moje ruky, Ježiš. Elza Anna, ľadové kráľovstvo. Let's go. Part 2. Ty kokot. Dobre, strmé. OK. Aha. Dropping. Wow. Wow. To nebolo málo. Toto akože odporúčam. Až 3. Pomaly. Ty kokot. Toto teda vôbec nebrzdí. Wow. Extrém. To je mega. Chlapče, brutál. Bokem. Dobre, jak som tady. Yes. Nebo tobogán. Už mi píska kotúčik. Yeah!
No a tu by nás mala čakať, tak kde je v materi? Kde je Klaudia? Karamba! Di Janeiro. Nech sa páči, otvoriť tlmiče, je to vaše páni. Tlmiče a ťahať highliny. Hej. Highliny. A takéto palice. Aha. Poláci sú celkom srandisti, keď tu robia takéto veci. Toto by mal byť taký trailik na vydýchanie. Halus. Jau, dostal som sedlo do rici. Nice. Potešia takéto fičure. Kameň na otrhnutie prehádzovačky. Kámoško, tak toto som nečakal. Zalamujlo ťa, alebo kde? No vyhodilo ma do Ale to bolo píče. také smiešne celkom. Áno, lebo som odskočil jak šampión. Ty kokos do hovna. Nie, Ja, poď kľudne. Ale nehávam si odstup, nech vidím terén. Ty kokot, zase, chápeš? To moje predné koleso do mimo. Indičko. Ty kokot. To vyzerá zaujímavo. Nice. Veľmi dobre. Veľmi dobre. Kokot, baterka. Výborné. Ukončujeme endura a presúvame sa do bike parku. Výborné. Nech máme ešte viac energie na večer. Hop.